Zaznamenala som napätie vo vzťahoch medzi mužmi. Čo sa deje? Diskutujte. Tak mňa dosť zamrzelo, že Filip povedal, že som mu odnesol iba jedno vedro. Ja keď môžem ešte povedať, tak aj ja som sa ráno zobudil a Filip je sluha. A som prišiel za ním a som mu takisto pomohol. Môže to aj on potvrdiť. No, jeden kýbel si odnesol. No, dobre, ale odnesol som. Aj dobre, jeden kýbel som odnesol, ale som ti pomohol, či nie? No, tak na budúce ti ani ten kýbel nedonesem. No. A s tebou som bol ešte potom pre vodu. Tak hej. No, tak potom ne. A toto, keď nemá človek pokoru, tak ja mu tú pokoru nabijem. A ja som ti totiž dal aj seno pre somárov. Som s tebou bol dvakrát pre vodu, si nevďačný, nevie sa poďakovať. Tak najbližšie si ťa berem do duelu a ja ti ukážem, kde si ty a kde som ja. To som chcel ti povedať. Pekný deň ti prajem. Díky. Filip. To je ako, čo k tomu povedať, Baron je taký, že... No, jaký som... Tak si vychovaný, alebo nie, no. No, veď uvidíš potom. Taký, že sa tvári, že je ako vychovaný, vďačný všetko, ale potom ti povie také veci, že... A toto je vychovanosť, keď ja ti pomôžem, ráno stanem, ty si bol rozbitý po party a idem ti... A ty si ja som bol v pohode. Ale ty si bol v pohode? Aha. Ty fialová princezna. Joj, bože. Keď už ti niekto pomôže, tak vychovanosť, poviem, že ďakujem. Tak som ti poďakoval. Hej, poďakoval. Tak som ti, ja som ti poďakoval. Hej. A tam si čo povedal, že iba jedno vedro? O, jedno vedro, tým princezna Mielnicová. Zoberiem ten pohár a uvidíš, ty kokos. Mám nervy, ty kokos, že uvidíš. Taký príjemný si celkom, no. Podľa mňa iné pomoc s tým, že chcem pomôcť, a iné pomoc s tým, že potom neskoro chcem iba povedať, že aký som ja dobrý, aký som ja pomocný a chcem sa zase ukázať pre všetkým, že ja som ten, čo spravil všetko, to ja som tomto pomohol, ja som tam pomohol. No ty si taký proste, od prvého dňa si taký. Jaký som, no povedz, jaký som. Ty si taký, že furt hovoríš, že ja som taký, a toto robím. Vy ste dvaja na LSDčku a vám asi hrabe obidvom. Ešte raz aj Alex bol opratačený. Ja som povedal iba toľko, že bez tých chalanov, keby tu neboli, tak som nič, ja som tu sa vyjadril, keď si to nevnímal. Mal, ty blbeček jeden. A so mnou sa takto baviť nebudeš, lebo tak si sebou husi nepasol. Ty si vychovaný tak, že vyhoď blbeček, hej? Husi nepasol. To si dobre si vychovaný, hej, Baron. Raz tu Alex upratala. Mňa nezaujíma tvoj názor, nechápeš tomu, drž hubu. Nie. So mnou sa takto baviť nebudeš. Budem. No. Musím tu sedieť. Raz tu Alex upratala a ty si povedal nie, že ona upratala, ale ja som povedal, Alex nech upracuje. Všetko ty si proste robíš. To ty si už prekľúčaš z tvojej debilnej hlave, kde budeš proste. No, fialové, ty kokos, chod si dať na rúžovo a zober si koníka. Ale vieš, že ty ma urážaš nie a teba. Čo? Že ty ma urážaš nie a teba. Veď áno, veď ja si ťa aj chytím, neboj sa. Tak to si dobre vychovaný, no. No, veď áno, dobre vychovaný, keď ja aspoň sa viem poďakovať, keď mi niekto niečo dá. Ja som ti poďakoval. Aj poďakoval. Ja čo si povedal pred celým Slovenskom? Čo si povedal? Že si mi zobral jeden kýbl, to bola pravda. Áno, hej. No a seno, kde si, prečo si nebral seno? A že som s tebou ochotne išiel až dozadu, hej, dám dozadu. A tak som išiel aj Míša, tak som aj Machín pomohol a každý mi to pomáhal. Ale my nesme kamaráti, my nesme rovesníci. Ale všetci mi to pomáhali. Ja som s tebou husi nepasol, chlapče. Je to úplne jedno. No, veď áno. Je to úplne jedno. No, veď áno. Veď áno, lebo ty si feťák a tebe to je úplne jedno. No. Všetci mi to pomáhali, všetkým sa poďakoval. Čo ti chýbajú drogy? Chýbajú ti drogy? Kľud. Aj keby som ti iba ruku držal, aj keby som s tebou išiel za ruku hen tam, tak mi musíš poďakovať, aj tebe poďakujem. Ale nie, že povieš len jedno vedro. Čo ja som tvoj pes alebo koň? S kým sa bavíš, sa ťa pýtam. A to ťa prejde smiech. Budeš potom kyslý, ak si bol kyslý celý deň. No. Budeš kyslý a kyslá uhorka. Kedy som bol kyslý? Si taký kyslý. Kedy som bol kyslý, prosím, odkedy som tu? No, veď budeš kyslý, jak sa stretneme von. My sme temperamentní a... No, neviem, není to príjemné, keď pred ostatnými a pred celým Slovenskom niekto vyplazuje jazyk a rype to teba celý deň, tak už vybuchneš, vieš. Proste, keby sme boli vonku, tak mu odrežem hlavu za sekundu. A keď príjeme von, ho rozbijem. Mne to je jedno, ja ho tak budem učeniovať. Je to feťak. Ja nehovorím, že som si nikdy nedal koks, ja nehovorím, že som nikdy nič niečo nevyskúšal, ale kokos, nesprávam sa, jak posledný potkan.